Pozdravujem všetkých. Máme koniec apríla a nádherný deň. Slnko nám svieti. A my kontrolujeme, jak sa má náš dobytok. Momentálny stav je taký, že všetko sa to pasie. Aj keď tráva ešte moc nerastie, ale už je to lepšie. A preto dokrmujeme ešte stále senom. Dá sa povedať, že my až do neskorého leta prebežne to seno im vnúkame, aby bol ten prechod na tú zelenú pastvu plynulý. No a keďže informácia ku mne prišla, že máme aj prírastok, tak som sa vybral skontrolovať, že ako sa mu darí. No a podľa všetkého je to v poriadku a akurát našlo mliečny automat, tak si vyberá svoju porciu z neho. Matka Kryženka Dextera, slovenské strakaté a galovej, taká miešanka, ale to už je tretia generácia, ale jedno je na tých miešankách dobré, že sú veľmi odolné tým, že sú prekryžené a hlavne z mliekového plemena majú tú vlastnosť, že dávajú veľa mlieka, tým pádom aj tie teliatka sú väčšie. Je rozdiel, že či krava dá 10 litrov alebo 20 litrov mlieka. Takže nezatracoval by som ani krížené zvieratá, hlavne keď sú chované takto welfare, že majú dobrý a potom aj ten výsledný produkt. Čiže tá hovedzinka je veľmi kvalitná. A najdôležitejšie zo všetkého, čo je, to je vlastne to, aby sa to paslo vonku, aby tu malo čím viacej slnka. Lebo potom sa tvoria omega, primacné kyseliny a to mäsko potom spĺňa najvyššiu kvalitu. Aj keď teraz, keď sa na to pozeráme, tak ťažko sa hovorí o tom, že môže sa stať, že raz skončí v stejku. A toto neskončí teraz, lebo je to jalovička, takže tam má veľkú perspektívu, že poputuje ďalej, pokiaľ sa jej nič neudeje, alebo nestane sa jej nejaký úraz, alebo nenapadne ju predátor, alebo nejaká choroba, tak plynule sa zaradí do stáda. No a ak vyzerá také trošku väčšie, tak to sa pozrieme. To je tiež pekný exemplár. Nádherná farba. Osvalnenie. Všetkým sa už mení srsť. Takže budú čoraz krajšie. No, tu máme ešte jedno. Rozdiel medzi tými teliatkami.
keď sú to vlastne krátkonohý alebo dlhonohý ten Dexter. Takisto hovoríme o tých krížencoch. Vidíte, aký je veľkostný rozdiel, aj keď pravda, že toto napravo je staršie. Nevadí. A tu máme ďalšiu kríženku. No aj keď tu ten podiel toho Dextra je už viac ako 75%. Stále si zachováva bielu hlavu a prenáša sa to do potomstva. Nie je nič krajšie. Ja keď sú teliatka zdravé, to je pre hospodára ten najkrajší, najlepší pohľad. Tak aj vám poradujte sa. A všetkým pekný deň ešte želám. Dovidenia.